Ahojte všetci! Dnes si povieme viac o tom, ako zdieľať dáta z výroby s minimalizovaním kyberbezpečnostného rizika. Riešenie sa volá OPC UA Reverse Connect. Vo svete Industry 4.0 je úplne bežné zdieľať výrobné dáta z rôznych prevádzok, ktoré sú často umiestnené na iných kontinentoch, do IT sietí vo vyšších vrstvách podniku alebo priamo do cloudu pre ďalšie vyhodnotenie alebo historizáciu. Tu sa objavuje otázka, ako bezpečne zdieľať dáta medzi prostredím OT a prostredím IT a zároveň vystaviť infraštruktúru OT minimálnym bezpečnostným rizikám. Zároveň potrebujeme, aby bolo naše riešenie maximálne škálovateľné pre celý podnik alebo len pre lokálnu prevádzku, respektíve aby bolo udržateľné a bolo ho možné použiť dnes, ale aj v budúcnosti. Medzi OT a IT sieťou sa takmer vždy nachádza firewall, ktorý chráni sieťovú infraštruktúru pod ním. Vo svete bez technológie OPC Reverse Connect, ak potrebujeme dostať dáta z OT do IT prostredia, musíme na firewalle otvoriť vybrané vstupné porty pre prichádzajúcu komunikáciu. To so sebou prináša rôzne riziká a častokrát aj určitú nevôľu zo strany IT oddelenia a manažmentu pre schvaľovanie otvorenia portov firewallu pre komunikáciu. Vyžaduje si to zložité procesy schvaľovania a udeľovania výnimiek. Toto všetko ale z technológiu Reverse Connect odpadá, tým pádom všetky bezpečnostné opatrenia a štandardy, do ktorých podniky investovali nemalé úsilie a peniaze zostanú stále aktívne. Povedzme si však o tomto riešení trochu viac. Riešenie Reverse Connect alebo niekedy nazývané aj Reverse Hello je založené na Open Standard špecifikácii od OPC Foundation. Jedná sa o zabezpečený prenos dát cez bránu firewall a tým aj prepojenie medzi oblasťou s vysokým stupňom zabezpečenia, kde sa nachádza OPC server, do oblasti s nízkym stupňom zabezpečenia, kde sa nachádza OPC klient. Princíp tohto riešenia spočíva v tom, že predmetný firewall môže mať zatvorené všetky vstupné porty, čiže úplne zakázanú prichádzajúcu komunikáciu. Na druhej strane sú však jeho výstupné porty samozrejme otvorené a odchádzajúca komunikácia je povolená. OPC server sa iniciatívne pripája k OPC klientovi, ktorý mu takto dokáže odpovedať bez toho, aby musel mať klient otvorený prichádzajúci port alebo mať verejnú IP adresu. Tento spôsob je určený ako best practice pre maximálne zabezpečenú OPC komunikáciu, ktorá je tým pádom plne akceptovateľná pre oddelenie IT a navyše sa údaje zdieľajú spôsobom, ktorý je vyhovujúci aj pre týmy OT. Týmto riešením dokážeme uspokojiť oba svety, OT aj IT. Ako sme si už povedali, táto technológia je založená na otvorenej špecifikácii OPC UA, preto je interoperabilná s rôznymi dodávateľmi, ktorí implementujú Reverse Connect do svojich riešení. Takto máte zaručenú škálovateľnosť vášho riešenia s možnosťou budúceho rozšírenia v celom podniku. Matricon je priekopníkom v implementácii tejto technológie a jeho najnovší produkt Data Broker vám umožní nasadiť okrem iného aj technológiu Reverse Connect vo vašom podniku.